13. decembra sa opäť otvorili brány obchodnej akadémie vo Vranove nad Topľou všetkým deviatakom základných škôl z Vranovského okresu a širokej verejnosti počas dňa otvorených dverí. Súčasťou tohto tradičného podujatia boli nielen otvorené vyučovacie hodiny, ale aj v poradí už 13. vianočný veľtrh cvičných firiem. Práve cvičné firmy sú totiž tou najlepšou školou pre reálny život. Žiaci začínajú cvičnými firmami v 3. ročníku a začínajú úplne od začiatku. Musia si vybrať vhodný predmet podnikania, musia si vybrať meno, rozhodnúť sa, akú spoločnosť založia, či to bude SROčka alebo akciová spoločnosť, a musia si naštudovať všetky materiály, čo sa toho týka. Na tomto predmete simulujeme reálnu prax. Okrem domácich cvičných firiem sa veľtrhu zúčastnili aj hostia z obchodných akadémií a stredných odborných škôl z Trebišova, Popradu, Prešova a zo strednej odbornej školy Alexandra Dubčeka vo Vranove. Súťažilo sa o ceny ako najlepšia cvičná firma, najlepšie logo, najlepšia prezentácia a najlepší reprezentant, reprezentantka. Vo vedľajšej telocvične, ako prebiehajú aj prezentácie cvičných firiem, oni musia odprezentovať celú svoju cvičnú firmu. Aký majú predmet podnikania, aký majú slogan, aké majú logo, predstaviť cvičnú firmu tak, aby vlastne zaujali svojho zákazníka. Naša firma je Breakfast Club, čo v preklade znamená raňajkáreň. Pracujeme od 5. do 12. hodiny, máme rozsiahle menu, mysleli sme taktiež aj na vegánov, vegetáriánov či deti. Myslím si, že už len ten nápad ako raňajkáreň je výnimočný, lebo vo Vranove nič také nemáme zatiaľ. Myslím si, že by sme týmto mohli preraziť. Sme vlastne vidiecky dom nevedza. Sídlime v dedinke pod Vysokými Tatrami, v Veľkej Lomnici. Sme vlastne gazdovská usadlosť, ubytovanie, čo sa snažíme priblížiť mladým rodinám s deťmi a chceme im ukázať, ako to niekedy vyzeralo na tom vidieku. A máme vlastnú kuchárku, priblížili sme sa tým starým rodičom, že sme s nimi vlastne spísali tie tradičné recepty a môžete si ich vlastne s nami uvariť u nás v kuchyni. Váš pobyt môže trvať od 7 do 10 dní. Máme aktivity rozdelené na aktivity na dvore, aktivity na farme, aktivity podľa ročných období. Takisto vás zoberieme na dve neobjavené lokality, lebo sa snažíme spropagovať vidieckú turistiku a agroturistiku. Voláme sa Cestovinky jezero a sme zameraní na predaj surových a varených cestovín. A chceli sme priniesť na Slovensko nejaký taliansky štýl kuchyne, lebo máme pocit, že tu je málo talianských kuchyň. Kreatívnych študentov hodnotila odborná porota. My sadneme k jednotlivým tým stánkom a my v podstate s nimi obchodujeme. Je tu na 5 takých podvecí, ktoré je potrebné hodnotiť, čiže ako je upravený ten stánok, teraz ten reprezentant, či vie ten svoj produkt v podstate predať, či ho nevie predať. Zameriavame sa aj na slogan, či ten slogan toho človeka vlastne upúta. Zameriavame sa aj na katalógy, či to majú v nemčine, angličtine, ako ich ten záujemca v podstate si môže nájsť, či majú tie svoje stránky. Myslím si, že je to skvelý nápad a možnosť naučiť žiakov podnikať a vzbudiť v nich toho podnikateľského ducha. Môžeme sa tu naučiť, ako pracovať s ľuďmi a potom možno si otvoriť nejakú tú cvičnú firmu alebo nejaký stánok. Vyučovanie prostredníctvom cvičných firiem sa ukázalo, že je veľmi dobrou formou. Tie firmy sú z roka na rok lepšie, lebo niekoľko rokov dozadu boli stále nejaké také nedostatky, pripomienky. No a oni tie naše pripomienky si z roka na rok brali na vedomie a stále sa zdokonaľovali. Úroveň je, povedal by som, že vysoká a verím, že to bude ďalej v takejto kvalite aj pokračovať, že budú prichádzať aj ďalšie cudzie firmy a že z roka na rok to bude ešte lepšie a lepšie.